predná vidla nemá perák. Jeden kozačík bol prerovnaný. Bol krivý, ale ešte sa bude kontrolovať ovalita a potom puzdierka. No a hlavne tieto vrchné rúry plechové. Už to niekto zváral. A samozrejme, pretože to bolo havarované, táto vrchná časť bola prehnutá, takže sa to muselo rovnať. Samozrejme, že to zákonite utrhne aj ten zvár, pretože to bolo krivo urobené. Takže prvá etapa sa to zrovnalo, teraz sa to na novo musí preváriť, skontroluje sa potom znova súosovosť, ako bežia. Táto strana bola lepšia, ale hovorím, tie vidly boli havarované, ale je tu tiež prasklina, takže tiež sa to musí spraviť. Takže sa to urobí, no a keď budú bežať, tak následne sa budú riešiť púzdra a kozáky ešte dohromady. Takýto je aktuálne stav. Takže predná vidla na Javapera kompletne zgenerálkovaná. V podstate zachránili sa tieto vrchy. To bolo opraskané, bolo to ohnuté, takže podarilo sa to zachrániť, zrovnať. Hrala sa tam súosovosťou hodne. Jedna strana bola horšia, druhá bola lepšia, ale dobre je to urobené. Sú tu úplne nové púzdra. Jedna, druhá strana, tie sú úplne nové. A kozáky. Jedna strana bola veľmi ohnutá, tak sme ju najprv zrovnávali, aby sme vôbec zistili, aký je stav medzi kozákmi a hornými krytmi. Bohužiaľ, situácia bola taká, že keď sme začali merať ovalitu, tak sme zistili, že tie kozáky sú už extrémne opotrebované a museli ísť úplne nové, takže toto je úplne nové, sa to muselo vymeniť kompletne. Nemá v prípade týchto predných vidiel. Není to ako u Javy 500 AHC, že tie kozáky sú zušľachtené. Je to úplne bežný nejaký materiál, není vôbec zušľachtený, vôbec sa nekali ani nič podobné. Je to výrazne z tenšieho materiálu, takže pokiaľ tam máte ovalitu a je to opotrebované, treba to vymeniť. Nemá zmysel to zachraňovať, pretože vy keď to prebrusíte a je to slabý materiál, tak vlastne v tejto časti, kde býva najväčšia ovalita a býva aj najväčšie namáhanie, tak jednoducho tak oslabíte materiál, že tam je veľké riziko nehody alebo nejakého úrazu a podobne. Takže to len informácie na margo, toľko k tomu. Čiže teraz si ich ešte založíme, urobíme skúšku, samozrejme ja som už robil, len som vám chcel ukázať, ako to vyzerá, povedať nejaké základné informácie. Takže založím ich naspäť, odskúšam, je to hotové. Takže vidlička je poskladaná, spravím si teraz test. Dúfam, že to budete vidieť, skúsim jednou rukou. Paráda. Ešte druhú. Super. Hotovo.
Spodné kozáky, veľká ovalita, čiže ideálne robiť tieto časti na novo, ale nemá to zmysel opravovať, pokiaľ nebudú nové tieto vrchné plechy, pretože v podstate sú tu praskliny, už to niekto v minulosti opravoval a v podstate nemá to už žiadne dobré mechanické vlastnosti. Je to nebezpečné na vozenie, je to tak dobré akurát na vystavenie, ale na vozenie nie. Takže v podstate obidve boli zvárané, opravované a tým pádom sa stali nebezpečnými. Takže pokiaľ nebudú nové tieto vrchné plechy, prednej vidly, nemá zmysel robiť tento spodok. Takže majiteľovi som o týchto záležitostiach som ho informoval, vie o tom. Takže keď si zoženie druhé, budeme potom robiť následne spodok, bude sa prispôsobovať. Takže toľko, aby ste videli, takéto vidly už nemá zmysel zachraňovať z titulu, že to už nemá nič spoločné s bezpečnosťou. Vidíte, že tá prasklina sa proste ťahá ďalej. To isté na druhej strane bolo opravované. Takže v tomto prípade kratšou cestou nemíňať peniaze tam, kde to nemá zmysel. Pekný deň, majte sa.